V rámci toho príbehu bolo potrebné dostať realizáciu tejto stavby do legislatívneho rámca, v čom chcem poďakovať poslancom, ktorí pomohli dať to do takých pravidiel a do takého zosúladenia požiadaviek obyvateľov a právnych požiadaviek, že dnes môžeme túto stavbu odovzdávať. Chcem ďalej informovať vzhľadom na počasie, a pretože bicykluje sa v každom počasí, odovzdávame túto stavbu dnes, pretože dodávateľ ukončil práce presne na deň v limite, ktorý bol dohodnutý, dokonca s určitými finančnými úľavami, ktoré sa nám podarilo zjednať. Naše nové oddelenie strategické má záujem pokračovať v takýchto aktivitách a pripravilo projekt, ktorý oddelenie stratégií a projektov už podalo na žiadosť na IROP, čo je vlastne regionálny operačný program, ktorý umožňuje prefinancovanie takýchto stavieb a investícií. A druhá etapa, ktorá je pokračovaním tejto odovzdávanej časti Blumenthalskej cyklotrasy, by mohla byť v priebehu vyhodnotenia podmienok súťaže okamžite realizovaná. Teraz by som nechala... Aha, máme tu problém, čo sa týka jazdu. To je sekunda. Troška uklidnite. Čo mi tuto takto ukazujete? Toto je normálny prejazd a máme to tu prenajaté. No veď, to je ten problém, že máte prenajaté. To je ten problém, že to máte prenajaté. Pozrieť Blumenthalská v akcii. Hej. Priamo, v televízii. Nech sa páči. Dobre. A myslíte si, že je normálne? Nie je normálne, aby ste parkovali prenajatí na pozemku, ktorý platí mestu 1 euro. No, nebolo to teraz? najčastejšie umiestnenie. Ale sme to videli. Tak ale trochu tolerancie by tiež vráťme sa. myslím. Áno, s týmto istým, touto situáciou bolo potrebné, a toto bola ukážka toho, že s takouto situáciou sa bolo potrebné vyrovnať, pretože nálady ľudí, ktorí vnímali tento projekt veľmi negatívne, a nálady ľudí, ktorí vnímali tento projekt veľmi pozitívne, bolo treba dostať do súladu, ktorý sa nám podarilo. Mám z toho radosť. Dala by som teraz slovo pani poslankyni, ktorá bola